Je 7. máj, pripravili sme najnovšie správy. Od dnes reštauračné a ďalšie objekty pohostinského typu môžu byť otvorené nielen na terasách, ale aj vnútri v interiéri môžu byť otvorené denne do 22. hodiny a zaplniť sa môže len 50% celkovej kapacity. Dodržovať sa musí odstup od 1,5 metra až do 2 metrov a zatiaľ je zakázané realizovať v týchto priestoroch hudobné programy. Potvrdil to po včerajšom zasadnutí krízového štábu epidemiológ Branislav Tiodorovič. Minister financií Siniša Mali dnes potvrdil, že včera sa začalo s vyplácaním 30 eur v dinárovej hodnote pre 143 313 užívateľov sociálnej pomoci a pre 9500 ľudí vo väzniciach. Ostatní prihlásení občania dostanú 30 eur od 12. mája. Očakáva sa, že vyplácanie pre všetkých potrvá do 20. mája. Minister Mali spomenul aj to, že okolo 1 700 000 dôchodcov v Srbsku prvých 30 eur už dostalo a ďalšiu pomoc v hodnote 50 eur môžu očakávať v septembri a ešte ďalších 30 eur v novembri. Novo vymenovaný turecký veľvyslanec v našej krajine Hany Aksoy navštívil nový sad, kde ho uvítal primátor Miloš Vučević. V družnom rozhovore primátor vyjadril veľkú radosť, že tohtoročnou partnerskou krajinou novosadského Tamburica Festu bude práve Turecko. Týmto činom sa ešte viac zveľadí kultúrna spolupráca Srbska s Tureckom a úspešnú spoluprácu určite budú rozvíjať tieto krajiny aj v oblasti ekonomiky a športu. Turecký veľvyslanec sa stretol aj s pokrajinským premiérom Igorom Mirovičom, s ktorým rokoval o prípadných tureckých investíciách vo Vojvodine a spolupráci našej pokrajiny s tureckými regiónmi. Aksoy tiež navštívil novú budovu rádiotelevízie, kde vyjadril prianie, aby sa v tejto televízii vysielalo viac tureckých seriálov a viac sa propagovala jeho krajina. Príslušníci ministerstva vnútra v Indii a Starej Pazove pri pravidelnej kontrole v doprave zistili, že dvaja šoféri a jeden cyklista viedli svoje vozidlá pod vplyvom alkoholu. 21-ročný šofér osobného auta značky Golf z územia Čáčka mal v krvi 2,44 promile alkoholu, zapríčinil dopravnú nehodu v Indii a to tak, že narazil do zaparkovaného auta. Našťastie neboli tu zranené žiadne osoby. 51-ročný vodič zo Starej Pazovy viedol motorové vozidlo značky Opel, v krvi mal 2,51 promila alkoholu a nemal pri sebe vodičský preukaz. Policajti kontrolovali aj 59-ročného cyklistu, ktorému namerali až 3,2 promile. Všetci traja boli zadržaní a budú predvedení pred priestupkový súd. Apelujeme na všetkých šoférov, aby pred jazdou nekonzumovali alkohol a aby dôsledne dodržiavali všetky dopravné predpisy. Národná služba zamestnávania oznamuje nezamestnaným a tiež zamestnávateľom, ktorí sú užívateľmi programu podpory zamestnávania mladých, známeho pod názvom Moja prvá plata, že pre osoby zapojené do tohto programu sa začalo s uhrádzaním výplat za mesiac apríl. Vzhľadom na to, že základom vyplácania týchto výplat je správa zamestnávateľa o dochádzke a aktivite zapojených pracovníkov, Národná služba vyzýva všetkých zamestnávateľov, aby do 10. mája odovzdali potrebné správy za mesiac apríl. Program podpory zamestnávania mladých má za cieľ vyškoliť nezamestnaných na samostatnú prácu v spoločnostiach, aby mali prax, vedomosti, zručnosti a kompetencie na výkon danej práce. Program trvá 9 mesiacov, začal v decembri minulého roka a nezamestnaní sú zapojení do programu aj v privátnom sektore, to je 85%, a ďalších 15% praxuje vo verejnom sektore. Od 29. apríla v Starej Pazove diváci viac nemôžu sledovať slovenské televízie Markíza a Joj, ktoré mali v našej obci veľkú sledovanosť hneď od začiatku, keď boli uvedené do ponuky káblovej televízie cez Copernicus. Pre tohto operatéra sa mnohí rozhodli práve preto, lebo ponúka aj programy v slovenskom jazyku, čo je v tomto prostredí veľa významné, pretože diváci môžu byť denne v kontakte s materinským jazykom, s jeho súčasnou podobou a to v priestoroch Vojvodiny prispieva k udržiavaniu si jazyka a národnej identity. V Starej Pazove žije okolo 5000 Slovákov, ktorí sú momentálne veľmi sklamaní, že spomínané programy viac nie sú v ponuke, preto vytvorili petíciu, pomocou ktorej chcú dosiahnuť, aby sa tieto programy vrátili na televízne obrazovky.
Občania, ktorí majú záujem o vrátenie programov televízie Markíza a televízie JOJ na naše obrazovky, môžu svoj záujem preukázať osobne. Stačí prísť do priestorov spoločnosti Supernova na ulici Jovana Popoviča a môžu tu podpísať a podporiť petíciu. Včera už mi to dosadilo, ja som odišiel do nášho centra, odnosom do kancelárii Supernovej, posle 8, dojdete posle 9 da peticiju potpišete. Tako što ja bol posle 9, aj razom som nije potpisao ništa, ali mi kucali, zaznamenali i vraja, bolo bi dobre, že bi aj ostatni ljudja, ktori imaju čak, že, zbogom mislim, ako ugovor povem, že bi prišli, a že bi se to zaznamenalo. To veoma mi hiba. To ja bez toho, evo, som ako čoravi opili. Nemôž byť stúnuka vindiam, voľka. Dobre, že mám tu, čo som si narobil, pa prešetam. Lebo to nervóza ma chyta. Keď nemám to, čo som naučil hľadiť. Oni elektronickej forme oboznamujú tých hlavných Belehradze a budú hľadať voľakú východisko. Apeloval by som znamená aj svoje mene a vlastne, nak si každý rozmyslí, už keď používame tie káblového operátora, že by sme zachovali si tie slovenské kanály, aspoň tú Markízu Jojku a možno by sme si mohli vynájť aj ešte nejaký, je to tam dosť zaujímavých tých kanálov na slovenskej televízii, aj sami tým dozvieme aj o veciach, ktoré sa stávajú tam, aj sami tým, že by sme si zadržali tú slovenskú reč zo Slovenska. Červený kríž Stará Pazova v spolupráci s Ústavom transfúzie krvi Vojvodiny v nedeľu 9. mája organizujú ďalšiu z pravidelných akcií dobrovoľného darovania krvi. Tentoraz sa akcia bude konať v špeciálnom transfúznom vozidle pred základnou školou Nikolu Teslu v Nových Bánovciach v čase od 9. do 13. hodiny. Červený kríž apeluje na všetkých zdravých občanov vo veku od 18 do 65 rokov, ak majú tú možnosť, aby sa zapojili. Zásoby krvi sú v deficite a krv pre mnohých pacientov znamená nový život. Pravidelnú jarnú akciu vynášania nadrozmerného odpadu zo všetkých častí Staropazovskej obce plánuje verejnokomunálny podnik Čistoča realizovať aj tentoraz v máji. Cieľom je, aby sa predišlo hromadeniu odpadu pred kontajnermi a tiež, aby obec vyšla v ústrety občanom, ktorí nevedia kam s odpadom. V sobotu 15. mája sa bude nadrozmerný odpad vynášať z Novej Pazovy, Vojky a Krneševiec. 22. mája bude rovnaká akcia v Starej Pazove a Golubinciach a 29. mája v oblasti Podunajska. Pod rozmerným odpadom sa rozumie starý nábytok, malé a veľké spotrebiče, matrace, pece, bicykle, klietky. Je potrebné v daný deň tieto veci vyniesť pred dom do 7 hodiny ráno. Upozorňujeme, že tu nepatrí stavebný odpad, kamene, tehly, piesok a podobne. V 33. kole srbskej futbalovej ligy skupina Vojvodina o Mladinac v sobotu bude hrať proti mužstvu Radničky 1912 v Sombore. Jednota na svojom teréne privíta Vršac a Dunaj bude hosťovať v Pečinciach, kde si zahrá s mužstvom Fénix 1995. V 29. kole Vojvodinskej ligy skupina Juh Podunavac v sobotu bude hrať Verdevíku, Sremac v nedeľu bude hosťovať v Novom Sade, kde sa stretne s Indexom a v Golubinciach sa bude hrať obecné derby medzi Jadranom a Radničkým. Všetky zápasy začínajú o 17. hodine, okrem zápasu medzi Indexom a Sremcom tento zápas začína o 10. hodine. V sobotu polooblačno, slnečné intervaly najmä okolo obeda, z rána a k večeru skôr zamračené. Teploty od nízkej minimálnych 4 stupňov po maximálnych 17. Slabší vietor do obeda zo severozápadu, po obede zo severovýchodu. Nedeľa jasnejšia a teplejšia, takmer počas celého dňa slnko a hodnoty na teplomery v rozmedzi od 12 do 22 stupňov. Vietor mierny, východný. Pri pohľade do vojvodinského kalendára pri dnešnom dátume sú mená Stanislav a Monika. Zajtra má meniny Milutín, Ingrid a Inés a v nedeľu je tu uvedené Deň víťazstva. To už bolo zo správ na dnes všetko. Želáme pekný víkend.